Vítajte, milí diváci, vítam vás sú ďalšieho videa z hry Mountain Blade Warband. No a dneska sa zúčastníme turnaja, som zvedavý, že či sa nám podarí nejako zvíťaziť alebo niečo vymyslieť v tomto obore. Takže skúsime nejaký účasť v turnaji, aj keď ešte nie sme nejako extra silní, skôr sme slabí ako silní. Pozrieme sa na našu postavu, pretože ja to väčšinou takto s vami vylepšujem. To znamená, že keď hrám pomimo natáčania, tak čakám, kým to spolu vylepšíme, aby sme si to spolu užili. Jeden bod si dáme do pohyblivosti a dva body si dáme do charizmy. Ja si myslím, že to je celkom dobre rozdelené, pretože charizma nám zabezpečuje to, že potom si môžeme vylepšiť veliteľstvo a pomocou veliteľstva môžeme mať väčšiu družinu. A väčšia družina je fakt veľmi dôležitá vec. No, čo by sme si ďalšie pridali? Máme tu nejak 3 body. Ja by som si dal asi skladovanie zásob, jeden bod, pretože mám fakt malý inventár, to sa fakt zíde táto vecička. Aj cvičiteľa by som si chcel dať, ale to zatiaľ nemôžem. Takže si dám... Možno lukostrelbu na koni, ale skôr by som si dal toto mistrovství zbrane. Potom môžeme mať viacej bodíkov do týchto, do toho ovládania tých zbraní a to je dosť dobrá vec. A potom si asi dáme mocný úder. Budeme mať silnejší úder so zbraňou. Čo by bolo veľmi dobré, podľa mňa. Dobre. No a tunak si už samozrejme bodíky dáme do obojručnej zbrane, pretože tu najviac používam. Tak. Výborne. To by sme si rozdelili. Pozrieme sa na našu družinu. Naša družina je celkom dobrá. Už sa tu snažíme aj nejako ich manažovať. Niektorí sú na koňoch. Chcel by som viacerým kúpiť kone, ale momentálne som na tom veľmi zle finančne. Ale veľmi zle. Pozrite sa, koľko mám, 218 dinárov. Nie, milí diváci, nechytili ma a nezajali 12 krát, aby som mal nulu, ale stalo sa niečo iné. Kúpil som ďalšiu Enterprise totižto. Možno sa pôjdeme na ňu pozrieť, ale mala by zarábať neuveriteľných 1400 týždenne. No proste vtedy, keď sa platí žolt, tak vtedy by som mal dostávať. Je to tá Dyer, neviem ako to preložiť, ale tam, kde sa čistia, robí látka. Alebo nerobí látka? To je jedno. Možno sa tam pôjdeme pozrieť, uvidíme. A teraz sa pôjdeme zúčastniť turnaja. A mohli by sme vyhrať, aby sme zarobili nejaké peniaze, takže poďme na turnaj. Pozrieme si zoznam účastníkov. To prečo sú to aj moji? Bunduk, Imira, Baheštúr, Klety. To sú moji... To nie sú moji títo? Skúšený bojovník. Sestra rádu meče. To vyzerá na ťažký súboj, kámo. Môžeme si vsadiť aj sami na seba, koľko chceme denárov. Vsadíme si 5 denárov, kámo. Dostaneme 65, keď zvíťazíme v turnaji. Takže 5 denárov sme na seba vsadili. To nie je veľa. Ideme bojovať v ďalšom kole. A lukostrelba, to mi celkom pôjde. Útok. Koľko je tu tých ľudí? Počkaj, dáme, že za mnou. Počkaj, tento ma chce zhodiť z koňa. Dal som ho. Výborne. Takže prvé kolo by sme mohli dať ľahko. Pozor. Prosím. Ústup. Mám ešte dýku a luk, hej. To nie je dobré, kámo, toto. Dobre, tomu sme dali do tela. Držte sa so mnou, prosím, oni ma zhodia! Ne. Ja nemám žiadny štít, zabite tohto týpka! No do prčíc! To bolo vyhrané, toto! No tak, takto sme, milí diváci, pokašľali turnaj. Počkaj, bojovať v ďalšom kole. V tomto zápase prehrávaš, ale Mr. Ceremoniár však rozpoznal tvoje výnimočné schopnosti. Kámo, Mr. Ceremoniár je kámoš. Takže ideme ďalej bojovať, hej? To je super. Dobre. To som nečakal. Čo máme teraz? Oštepy. Oštepy a štít. Okej. Ešte po mne viem trafiť ani holú sadnicu. Čakaj. Ah.
Nažer sa, kámo. Padni z toho koňa. Mr. Ceremoniárš ma sem poveril ma vyhrať tento turnaj. Ja neviem, čo mám s tými oštepmi robiť, lebo vo vrhaní zbraní som fakt zlý. Musím dať toho hnedého dole. Pretože proti tomu druhému mám výhodu na koni. Hej? Alebo koňa mu musím zabiť, to je jedno. Dobre, dal som ho dole, výborne. Už je iba modrý týpek a ten proti mne nemá žiadnu šancu, pretože... Počkaj, čo sa stalo? Víťazstvo je tvoje, tento zápas si vyhral. Tak teraz sa musíš pripraviť na ďalšie kolo. Si na tretej pozícii v turnaji a zbýva ešte 16 účastníkov. OK, začal sa nám darí celkom tu najmili diváci. Poďme. Bojovať sadíme na seba 5 denárov zase. My sme bohatí. Čo ti hrabe? Bojovať v ďalšom kole. No som zvedavý. Toto nie, to neviem používať. Dobre. Máme aj štít, takže sa musíme štítiť. Dobrý výraz. Štítime sa, chlapci moji. Dobre, teraz nesmieme prehrať. Čo mám urobiť? Ja neviem, čo mám urobiť, aby som niekoho zabil s týmto. Ježi, ja som strašne neobratný. Daj mi pokoj, kámo. Dobre, jedného som dal dole. Ja aj neviem, počkaj, my sme žltí, hej. Idem pomôcť môjmu žltému. Tomuto. Padni! Padni! Padni do stínu, ty modrej káčere. Počkaj, žltý, no tak počkaj, ja už som sám žltý, to nie je dobré. To je práve že zlé. Ja si dám štít radšej. Dobre, sme sa ešte nezúčastnili, takže je to super. Keď máme takúto obmenu, že stále sa niečo deje, v každom dieli niečo iné, nie? Milí diváci, ja si myslím, že áno. Výborne, tohto sme dali dole, super. Tak. Výborne, ďalší dole. My to možno aj vyhráme, ten turnaj. To je prvý turnaj, ktorého som sa zúčastnil. Teraz som dal troch za sebou dole. Dobre. Tento mi iba koňa otrel. Neviem, prečo som použil také divné slovo, otrel. Mám ho, pozrite. Do prčíc. Dobre. To čo je presný až tak? Pozrite koľko divákov, až 10 divákov na tribúne. Yes, jakú som mu dal hlavičku! Ale koňa mi dobre rozstrieval. Víťazstvo je tvoje, tento zápas si vyhral. Teraz sa musíš pripraviť na ďalšie kolo. Si na 4. pozícii v turnaji a zostáva ešte 8 účastníkov. OK. Sadíme sa mi na seba 5 denárov. OK. Bojovať v ďalšom kole. Nie, zase túto drevcovú halus. S toho vôbec neviem hrať. Keby sme modrí. Pozor. Týpek s mečom. Prečo mi prepadávate dvaja jedného? Vy ste... Ježišmária, to sú... To sa mi nepáči, takýto prístup. Teraz, jak mám vyhrať, mi povedzte. Dvaja proti... Aha, dobre. Zhoď ho z koňa. Výborne, kámo. Dobre, ja sa idem pridať hentam, ak dovolíte. Zrikvidujem tohto žltého. Ono to je troška tak divne naprogramované, že oni tam tak narážajú do steny. Ale mne to nevadí, nech to je naprogramované ako chce. Dobre, jeden je dole. Najlepšie, keby som ho trafil do hlavy, len ja sa musím nejako vyparkovať. Ja keby, že chcem zájsť na nejaký oný. Burger, ty kokso, a potrebujem si ísť do tej, kde si môžete z auta objednať. On mi zlikvidoval koňa! Kámo, a teraz čo mám robiť? No ako bez koňa to nie je sranda. Štít. Čiže ja si pôjdem zobrať druhého koňa. Pôjdem si zobrať cvičného koňa, kámo. To si robíš srandu so mňa. Daj mi pokoj. Daj mi pokoj, som povedal. Poď ho zabiť, prosím ťa, ty druhý zelený. Počkaj, oni sú dvaja zelení proti mne? To dúfam, že nie. Oni sú dvaja proti mne zelení, tak to je akože rip. Oni sú vlastne spolu, hej. Ja potrebujem koňa.
Tam je kôň vedľa toho druhého zeleného. A neviem, ako ho dokážem z tohto... Počkaj, to je žena! Nie! Prosím, ženy, nie! Nebite ma! Ženy! Prčiť, čo mám spraviť? Však nerobím im nič teraz. Ja si musím ísť pre toho koňa. Fakticky. Ústup, lebo oni mi potom zničia štít, keď budú doňho dlho búchať, hej? Nechajte mi štít! Nie, prosím! Aj. Dobre, dobre. Už pohodička, pohodička. Nič sa ne... OK. Už mám koňa, už som v pohode. Už som v pohodičke. Teraz vám ukážem, ako sa to robí, chlapci moji. Ratatuj. Sledujte to. Mám ju. Dobre. Do prčíc, posledný ma zlikvidoval. Vyradený z turnaja. Ale Mr. Ceremoniár si ma zase všimol. To je nejaký môj nápadník, alebo ja neviem, asi po mne ide. Dobre, bojovať v ďalšom kole. Dostali sme 4, hej? OK. Dobre, meč je troška lepšie, lepšia zbraň pre mňa. Určite lepšia zbraň ako ten oštep, hej? Mal by som zrikvidovať hento s tými šípmi, lebo ten sa mi maximálne nepáči. Dobre, pozor. Zostali sme traja, hej. Dobre, dvaja sme zostali, no poď. Muž proti mužovi, čo sa stalo zase? Víťazstvo je tvoje. Ešte dvaja účastníci, teraz pôjdeme asi 1 vs 1, podľa mňa. Bojovať v ďalšom kole. Teraz neviem, že kto koho zrazí na kolená. Posledný súboj v dejinách ľudstva. Hýs proti žltému na koni. Hýs to dokáže zvíťaziť, sledujte to. Pirueta. Dvojitý Rydberger. A šup! No. Kámo, to nemôžeme takto byť blízko na oštepy. To musíme ako... V stredoveku, čo sa robili tie kolbišťa. To áno, presne takto musí byť na seba. Uáh! Nikto nikoho nezrazil. To bolelo. Pozor! Bože, túto zbraň ja vôbec neovládam. A to ešte by som možno mohol vyhrať aj tento turnaj, keby sa mi tohto typka podarí zlikvidovať. Ale neviem, či sa mi ho podarí zlikvidovať. Zatiaľ je to skôr, že on vyhráva, podľa mňa. Teraz som mu dal do tela? Či som koňu dal? Koňu som dal do tela. OK, to mi nevyšlo vôbec. Teraz ho mám, pozrite. Dobre, dostal to. Pri stene sa budeme márať. Jedna radosť. Počkaj, ja mám koňa v stene. Nemám? Asi nie. Dobre, dostal to. Pozor, teraz som to dostal ja. To sú milimetre od toho, aby som vyhral celý turnaj, milí diváci. A vy ste pri tom, ako to vyfejlím. Bože, tak ja idem preč odtiaľto, nemôžeme sa takto objímať s koňmi. Keby som mal troška lepší level v tých drevcových zbraniach, tak už je na zemi. Yes, vyhral som. To ako teraz vyhrám celý turnaj, tak to som zvedavý. Vyhral si v turnaji. Ve meste Nara. Môžeš byť na seba hrdý. A také si... Tvoje meno... Keď davy prevolávali tvoje meno, kromne si a slávy získavaš také... Čo? 200? Ja potrebujem 12 000, chápeš? 200 je fakt málo. Ja som myslel, že to 12 miliónov mi dajú do vačku. Tak to je nič moc. Počkaj, poďme sa pozrieť do Halmaru. Lebo potrebujem ešte naverbovať tých ďalších našich. A potreboval by som na našej družine kúpiť kone týmto našim ľuďom. Poďme sa pozrieť na Bunduka. Do vednosti potrebujem pozrieť. A...
On sa učí s kušou a čo má druhú zbraň? Pozrieme sa na jeho vybavenie, druhú zbraň má meč. Takže... Dobre, to sme pozreli a ja by som mu dal teda bodíky. Počkej, ja neviem, že či to sedí na to, ale v každom prípade mu pridáme jednu inteligenciu a jednu silu. Nech je silný, totálka silný. No a bodíky by sme mu mohli do niečoho dobrého dať. Veliteľstvo, to asi nie. Taktika. Táto schopnosť zvyšuje množstvo získanej koristi. Mohli by sme mu dať toto. Toto by sme mu mohli dať. Myslím, že to funguje tak, že to bude celá naša družina potom mať. Pozrieme sa ale na to, či to nemá niekto iný. Imira, dovednosti. Nemá. Baheštúr, dovednosti. Nemá. Klety, dovednosti. Nemá, takže môžeme to kľudne dať Bundukovi. Tak. Dve iba mu môžeme dať? No dobré, to sa mi nepáči, ale nevadí. A môžem mu dať, nech má viacej HPčiek. To sa zíde. Pú, má 56, tak to je dobre naložený chlapec. A do kuše mu môžeme pridať bodíky, OK. A jednoručné zbranie, lebo má meč. Výborne. To by sme ho ukončili, tohto týpka. Potom tu máme Imiru. Pozrieme sa na jej vybavenie. Ja som jej dal sekeru totižto. Sekera je obojručná zbraň. Ona má sekeru a luk. Takže, čo s tým urobíme, milý divák? Pozrieme sa na jej dovednosti a pridáme jej do obojručných zbraní. Lebo to je sekera. To by malo byť tunak, nie? Alebo to je... Počkaj. To je obojručné, takže štít nepotrebuješ. OK, štít nepotrebuješ. A neviem, prečo máš také malé hodnoty, keď som ti to už predtým vymenil. Keď je to obojručné, tak nemôžeš držať štít v tej druhej ruke, podľa mňa. I pridáme sem body do obojručných zbraní. Výborne, lukostrelbe máš dosť. A máme dva body pre teba. Charizmu by som ti moc... A jeden bod do charizmy a jeden bod do sily. A troška HPčka. A ešte jeden bodík ti zostáva. Ošetrovanie rán. To by si mohla byť dobrá, ošetrovanie rán. Káš. Čiže teraz neviem, či som dobré. Ošetrovanie rán. Rýchlosť liečenia družiny sa zvyšuje. Schopnosť družiny. To pridáme určite. Výborne. Potom máme baheštúra. Tomu som dal kopiu, takže ten má drevcovú zbraň. Tomu treba vylepšiť takéto dovednosti. Drevcové zbranie, tak, poriadne mu to tam dáme. A má ešte aj luk, takže môžeme aj niečo do lukostrelby. Jednu charizmu, jednu pohyblivosť a dve do sily, tak. To má potom viacej HPčiek, to je super. Čiže železné svaly, jeden bod, aby mal viacej HPčiek. Atletika, štít... Jazdectvo. Mocný úder. To neviem, či funguje mocný úder aj na kopiu. Mal by. Dáme aj to tomu. A potom má ešte sila k napnutí lúku má dobrú. Ten má aj skladovanie zásob. Škoda, že som si to nevšimol skôr. No v každom prípade, toto sa ešte rozhodnem, tie dva bodíky. A klety si ešte pozrieme. Teď som zatiaľ nechal meč a... U nej si to ešte rozmyslím, lebo možno nepôjdem cestou, že bude mať meč. Dobre. To sme to tu troška pomanažovali, milí diváci. No a ideme sa spoločne pozrieť do Halmaru. Troška si pocestujeme na mape. Mali sme turnaj a vyhrali sme turnaj. Ja si myslím, že to je veľmi zaujímavá táto hra. Že sa v nej dá robiť strašne veľa rôznych vecí. Teraz máme... Bahadure, blížime sa k Halmaru, najlepšiemu mestu na stepy. Jedna teta z mačnej strany sa provdala za zdejšieho mešťana. Řekni mi víc. OK. Díky, kámo. To som presne potreboval vedieť. To řekni mi víc. Že by druhý turnaj? Víťazstvo číslo 2, kámo. Sadíme si sami na seba 10 denárov tentokrát. Lukostrelba, super. Držať túto pozíciu. Dáme si, nech sme vedľa seba viacej. Dobré. Čo robíš, kámo? Nechaj ma.
Toto bude tzv. Turnajový diel, by som povedal. Bože môj, nechajte ma. A som dole, kámo. No tak teraz, keď si ma nevšimne, tak tu nemám asi kamaráda, či? Super. To je trápne, to je trápas. Tak v jednom turnaji som vyhral s prehľadom. OK, nebolo to s prehľadom. Počkaj, konským handlížem. Nemajú nejakého dobrého koňa? To prečo ten je drahý, strašne. Poďme sa pozrieť do hospodky, lebo tam môžu byť, čo hľadáme. Ale je tu iba nejaký týpek so štepom. Tak toho nehľadáme. Dobre, zajdeme na sever, aby som vám ukázal moju takzvanú novú Enterprise, čo máme. A tá by mala zarábať teda hodne veľké peniaze. Mali by sme na tom normálne rýžovať. Nebojte sa, nie je to rýžiareň zlata. Neviem ani, ako sa to volá vlastne. Keď si rýžoval zlato a založil by si, že by si si dal viacerým takýmto ľuďom, čo by rýžovali zlato, ako by sa to volalo? Rýžiareň? Alebo čo? Baňa na zlato, lebo to neťažíš, tak to nie je baňa. Vidíš, toto ani slovenčina možno nepozná na to slovo. Že by si si založil takú filiálku a tam by si mal ľudí. Počkaj. Prečo som nedostal peniaze aj z toho druhého teraz ešte? Dobre, no, zatiaľ sme nedostali. Pozrime sa do inventáru. Máme celkom slušné množstvo jedla. Tak som dostal aj nejaký achievement, že za to, že som mal tak veľa jedla, že 6 z rôznych druhov jedla, že obžerstvo, či čo mi to vyskočilo nedávno. No a musíme zájsť na sever. Ja som sa priznám aj nejakú misiu za 3000 XP-čiek spravil, takú, že som zlikvidoval taký brloch banditov, čo je celkom sranda, no. Takže ja som to nechcel robiť, len ja som si potreboval, k tomu, aby som mohol mať tú Enterprise, som si potreboval toto spraviť, lebo som nemal dobrý vzťah s tým lordom, čo je tunak na severe. Takže už viete celý príbeh. No a keby ste chceli mať predstavu, že kde sa teraz nachádzame, tak sme v 111. dni. Ja by som to zrejme hral bez tohto saveovania, ale je to lepšie z hľadiska natáčania. Napríklad, že prehrám turnaj, tak si to loadnem a zase začnem natáčať. Vy si myslíte, že som potom dobrý? Pozor, tu sú banditi z tundry a je 29, kámo. To neviem, či dáme. Ale to by mohla byť taká výzva. Potom ma zajmú a vy si budete myslieť, že som šupák. Zdajte sa, alebo zemžete. Zaútoči na nepriateľa. Kámo, to je dosť veľká presila u nich. A my máme aj kone, takže by sme ich mohli dať. Ja si využijem túto pozíciu na tomto kopčeku. A tunak sa uvelebíme na kopčekovom mieste. Držať túto pozíciu dám. Potrebujem do nich páliť, lebo ich je veľké množstvo nepriateľských vojakov. Pálte! Bože, oni sa rýchlo približujú. Ani jedného som zatiaľ netrafil. Iba oni trafili mňa, hej. Super. Dobre, jedného som trafil zatiaľ. Druhého som trafil. Musíme ich dať dole. Dneska som nejaký nepresný. Jedného som dal dole. Dobre, musíme útočiť už. Útok. Dobre, zatiaľ vyhrávame, ale ich je viacej, takže. Dobre, dali ma dole jak nič, ale pozrite na to, jak sme ich rozsekali. No ale ja nehrám teraz dobre. 18 proti 11. Neviem, prečo je to takto správené, že vy máte ako keby druhé kolo. Ešte. Za mnou. Takže aj vidíte, že aj takáto nejaká presila nie je vôbec žiadny problém pre mňa. Ju zlikvidovať. To už sú tu nepriatelia. Okej, nehrám proste dobre, ale nevadí. Dobre, oni ma zhodili z koňa, kámo. Musím tohto zabiť. To bolo o milimeter vyššie. Trafil som mu do štítu. Do hlavy, yes, headshot. Headshot. Teraz som mu trafil do nohy tomu chlapíkovi. Yes, dali sme ho spoločnými silami. Pochváľte ma, milí diváci. Oh. Dobre, dúfam, že neprídem o koňa, lebo občas sa stáva, že keď si takto zabijú koňa v súboji, tak o neho prídeš. A to by sme teda rozhodne nechceli, aby sme prišli o koňa. Toto nemôžeme teraz ešte mať zajacov. Koňa mám, takže to je ešte OK. Dobre. Teraz môžeme viacej veci nabrať a popredávame ich. Tak.
To by malo stačiť. Koľko sme dostali? Získané skúsenosti slušné, 294 dinárov. Dobre, vylepšíme si vojakov. Tak, už Karol, to je celkom slušné, dvaja rytieri. 440 dinárov nás stojí. Koľko sme 19, nám nikto nezomrel asi, predchádzajúci súboj. Tak to je sranda, no. Ale sme troška doráňaní, počkaj, v takýchto mestečkách sa nedá prespať? Pozdraviť? Ok, nedá sa asi prespať. Dezertéry. Dobre, ideme pozrieť do Rivačeku, lebo chcem vám ukázať tú novú Enterprise. Už sa tam balíme rýchlosťou konského záprahu. Tu sú nejakí ďalší. Bojar. Námorní piráti, celkom nebezpeční. Tu je tých námorných pirátov celkom dosť a dá sa na nich dobre ryžovať, hej? Kebyže ešte predávam ako aj otrokov, tak by som mal ešte viacej peňazí. No ale to je nepodstatné, pretože tu vám ukážem toto. Toto by malo byť moje, sledujte. Pekné, že? Tu by malo byť farbiareň. Dobrý deň, dúfam, zahájime výrobu za 3 dni. Aha, preto som nedostal žiadne peniažkoviny. Chápem. Tak za toto. Poďme sa do hospodky pozrieť, či tu nie je nejaký vymáč výkupného. Potulný Bart. Tu je nejaký nájebný knecht. OK. Predáme ešte vecičky, že sme teraz získali. A za toto. Za týchto jedných normálne budeme mať skoro 1000. To je super. Si zoberte, že by sme takto zabili viacerých a koľko by sme mali peňazí. Sušené meso, uzeniny, chleba. Všetko je OK, jedla máme dosť. Počkaj, ty nemáš to sprachu, aby si mi to všetko zaplatil? Tak to ako kaši na to, kámo. Ja ti nemám zadarmo veci. Ojo, odmaj iba 295 denárov vo vačku, chápem. To nie je dobré, dostaneš málo denárov. Takto, 193. A tento tiež nemá peniaze. A tento má, super. Čo som mu dal? Zelí? Nie. Webshop nedlo zelo je pre nás dosť podstatná vec. Tak. Dobre, 667. Nemajú nejakého lacného koňa? Nemajú proste. 7000, čo ti hrabe? No dobre, milí diváci, dúfam, že sa vám ďalší diel z hry Mountain Blade Warband páčil. A toto bol skôr taký diel, by som povedal, že turnajový diel. Ale v každom dieli zažívame niečo nové a to je veľmi super na tejto hre, že sa tu dá robiť strašne veľa rôznych vecí. A veľmi pekne vám samozrejme ďakujem za vašu pozornosť. Majte pekný deň.